si myslím, že konečný výsledok zodpovedá tomu, ako ten zápas vyzeral. Ku koncu už to bolo hore-dole, ale v tom riadnom hracom čase to vyzeralo podľa mňa jednostranne okrem tých 2 gólov. S tým, že som rád, že chalani sa pobili, vyrovnali to. Škoda, že nepridali 3. gól. Bolo by to krajšie, ale aj takto je to krásny príbeh. No ako sa zrodilo to vaše striedanie, poslanie a... Tak radi si kopeme penalty po tréningoch a tréneri si sem tam pozrú a ide mi to celkom. A verili tomu, že dneska jednu chytím a poslali ma tam s jediným cieľom a ten som splnil. Ako ste sa vycítili, keď ste tak išli do toho ohňa a nakoniec aj víťazne? Viete čo, keby hrám od začiatku, možno mám väčší stres, ale išiel som tam s jednou úlohou, chytiť penaltu a ja môžem iba získať, oni môžu stratiť a myslím si, že som bol pripravený od celého stafu vynikajúco a nakoniec som ukázal, že jednu viem chytiť. Škoda, že nebolo ich viac, ale jedna dôležitá. Že hrdina zápasu? Nedovolím si tvrdiť, že ja som bol hrdina zápasu. Ondrich to mal podľa mňa po mne o dosť ťažšie a všetci sme hrdinovia za to, aký výkon sme dneska predvedli a z toho stavu, aký bola, že sme sa dokázali dostať aspoň do toho penaltového rozstrelu. Taký najležernejší rozbeh mal práve ten Kosovič. Možno si veril najviac na ňo? Úprimne vám poviem, že veril som, že Faškovi chytím penaltu, lebo ten je najčitateľnejší, ten kope buď do stredu alebo po tej mojej pravej ruke, ale kope to fantasticky. Hodil som sa tam a aj tak to bol gól a potom som dúfal, že nejakú chytím a práve tá posledná vyšla. Aj Danko, kolega, dneska pochytal toho veľa. Tam také čisté tutovky pochytal, takže vás podržal v tej hre, aby si sa vôbec mohol dostať k slovu. Presne tak. Ja si myslím, že on bol jeden, nechcem hodnotiť, ale myslím, že bol vynikajúci dneska. Mal vynikajúci výkon, veľa vynikajúcich zákrokov a bolo to určite pre neho ťažké po tých 2 góloch po sebe sa dostať do nejakého tempa a potom, čo predvádzal v predĺžení, možno aj v tom druhom polčase, to bolo vynikajúce a vynikajúco mi to nachystal. Stavu 0-2 tam svietil na tabuli kurz 19, podal by si vtedy? Nemôžem tipovať. Ale či si tak veril? Tak my musíme veriť stále a myslím si, že s priebehom toho zápasu, keď sme si pozreli do konca prvého polčasu, si myslím, že ten, kto videl, by podal. Nie je veľa obcí v Európe, ktoré by si mohli zahrať Európsku konferenčnú ligu, tak možno ako sa na to pozeráte, si jeden zápas od Európy? My dúfame v to, že nám to vyjde, ideme tam s jasným cieľom a uvidíme, ako to dopadne. Rozprávali ste sa teda so spoluhráčmi, že teda možno aké by to bolo a že jednoducho na 100% s tým počítate? My ideme do toho s tým, že vyhráme a keď sa to stane, tak potom budeme možno snívať chvíľu, ale stále je to o tom, aby sme sa čo najlepšie pripravili a vykonali čo najlepšiu robotu, aby sme boli fantasticky pripravení a neboli tam iba do počtu.